Za mňa výborne, ja som prekvapený z toho, že sme sa teraz už podľa mňa dostali do svojho tempa, ktoré sme z normy zvykli mávať. A je to dobré, je to dobré. Máme nejaké tie veci, problémy, nie že s autom, ale s podvozkom a s týmito vecami, lebo sme veľmi nízki a na tých 13-kách šúchame všade. Máme otrhnutú prednú lyžinu, ale ináč ideme, poklopeme, ideme ďalej a dúfam, že to nám mechanici opravia v servise a vidíme sa na ďalších troch. Zlepšil som si rozpisový zošit a menej chýb robím pri diktovaní ako predtým. Nejaké detaily ešte sa dopísali, keďže tam veľmi sa katovalo na tej barunke. Tu to nie je až také zlé. Stále je čo zlepšovať. Ale áno, posúvame sa. Našťastie sa otcovi podarilo vybrať niečo z prevodovky a to spojaznil.
Sice sme dostali penalizácie, ale sme tu, dali sme to, teraz na poslednej nám urvalo tlmič. Takže, či na predposlednej, pardon, nám urvalo tlmič, takže sme išli tak, že dojsť za každú cenu. A emócie. Stal sa zázrak. Podarilo sa vydolovať urvatý kolík v prevodovke a tým sme mohli pokračovať. Znížili sme riziko rozpadnutia prevodovky. Stálo nás to síce 130 sekúnd penalizácie za 13-minútové meškanie, ale došli sme. Chcem sa poďakovať každému, hlavne Oskarovi staršiemu, celému PG Autosportu, Gabimu, Lenke, Igorovi, Sandre, Oskarovej mame. Snad som nezabudol na nikoho, ak som zabudol, tak sa ospravedlňujem, lebo toto, ako sme tieto 2 dni fungovali, sme fungovali ukážkovo a ďakujem každému jednému členovi nášho tímu za pomoc a podporu, že sme teraz tu a sme tu. Každý motoristický deň